Spoločnosť Novotechno sa od roku 1997 úspešne zaradila medzi popredné firmy s pestrou ponukou pre strojárensko-automobilový priemysel a poľnohospodárske odvetvie. Hlavnou činnosťou firmy je import a export ložísk, ponúkame najširší sortiment klínových a ozubených remeňov, gufier, tesnení, manžiet, gumených profilov, ďalej valčekové reťaze, plexisklá, kolieska, klingerit, plasty, oleje a mazivá, lepidlá, chémia, kardánové kríže a hriadele, náradie, mazacia technika, pružiny. Venujeme sa hydraulickým a pneumatickým komponentom. Vyrábame a opravujeme množstvo hydraulických, servo a klíma hadíc. Vo všetkých predajniach ponúkame poľnohospodárske náhradné diely od firmy Kramp. Je to viac ako 400 000 výrobkov s dodaním do 24 hodín. Patríme k autorizovaným predajcom ložísk renomovaných značiek FAG, INA, ZKL, CX a FKL. Okrem týchto známych mien ponúkame aj iných výrobcov SKF, Kojo, NTN, NSK, Asahi, Timken a ďalšie ako KG, MTM, KBS, ZVZ, NEU, GPZ. Zo skladu ponúkame viac ako 47 000 položiek. Kolektív Novotechno vás srdečne privíta v predajni na ulici Vinohrady 3C v Nových Zámkoch a v našich pobočkách na Novozámockej ulici 3378 v Komárne a na Karvinskej ulici 1932 v Českom Tešíne. Ponúkame vám pohodlný a kvalitný nákup na e-shope www.novotechno.sk, kde vybavenie a expedovanie tovaru zabezpečíme do 24 hodín. V súčasnosti naša spoločnosť dodáva produkty veľkému množstvu obchodných spoločností a výrobných firiem. Firma Novotechno patrí k stabilným a spoľahlivým obchodným partnerom.